Natália Peťková, pozor, nie je hociaká vodná poliska, je to reprezentantka Slovenska vo vodnom fakticky pole. Taká mladúčka, a ja som inak bol zaskočený, že mladúčka a už reprezentantka, to znamená, že už to nejaký rok asi musíte robiť. Koľko, na akom poste? No, hlavne... Počkaj, dozvieme sa, koľko rokov asi, aby sme vás nezaložili. No, takže aktívne sa venujem vodnému polu 14 rokov. 14 rokov. A odkedy ste reprezentantka? Koľko 12 rokov. Čože? Začala som v juniorských kategóriách a teraz už som súčasťou seniorskej. Viem iba, že sa to hrá vo vode a na dve bránky. No, hrá sa 7-7, jeden je brankár a pozície máme rozdelené ako ľavé krídlo, práve krídlo, center, obrana centra a zadné krídlo. A hrá sa to na štvrtiny, to stále platí. Áno. A vy ste teda na komposte? Ja som ľavé zadné krídlo. Natália, a tam, keď vám nevidie to telo, tak brankárka môže byť aj chlap, nie? Akože niektoré tak môžu vyzerať, ale vodné polo patrí do kategórie náročných športov, extrémne, ale aj veľmi tvrdých športov, lebo veľa vecí sa deje pod vodou. Je to tak aj v prípade žien? Je to kruté pod vodou? Tak nie je to zrovna kruté, ale je to fyzický šport kontaktný, takže musíte rátať so všetkým. Štípance, kopance, sťahovanie zaplavky a takéto vám veci. Vám kontrolujú nechty napríklad? Lebo... Áno. Vážne? Vážne? Lebo aj tak prstienky? Tam... Všetko nám kontrolujú, nemôžeme mať ani náramky, gumičky, nič, nechty nám kontrolujú, aj či nie sme natreté, náhodou, musí to tak všetko. A ženy hrajú s menšou loptou ako chlapi? Áno. Musí to byť teda... Je o trošku menšie. Do útlej rúčky. Môžem sa opýtať, že čo by ste poradili ženám, ktoré sa hanbia v plavkách chodiť? Iba v čiapke. No, škraboška. Ako je to individuálne, že prečo sa hanbia, ale myslím si, že ak je človek sám za sebou spokojný, tak sa nemusí hanbiť nikdy chodiť v plavkách. To je tá nezodpovedaná otázka legendárna, že ak plávanie zoštihluje, čo robí veľryba zle? Zle, no áno. Hej, ale mňa zaujíma, že keď už som sa pýtal na loptu, tak sa opýtam aj na plavky. Sú typizované, ako by mali vyzerať tie pretekárske plavky? Áno, je to dané. Máme ich počité a na zips, aby sa nedalo tak jednoducho roztrhnúť, keďže sa deje, že sa tam aj potiahnete. Aj, to znamená, žiadne fashion prechádzky sa tam nemôžu deť. Ani vypchaté. Každá príde v iných. A... Nie, musíme mať, ako reprezentácia musia byť jednotné a rovnako aj v klube by mali byť jednotné plavky. Natálka, a vy keď 14 rokov robíte tento šport, že kedy si otázky, počuli ste? Priprav si otázky, ani sa mi neujde. Kedy ste začínali? S týmto športom? No, najprv som začínala s plávaním. Ale on sa pýta na vek. 14 rokov robíte šport, kedy ste začínali so športom. Tak 9. 9. Mám 23 rokov. Ja, no, to... takže rátame. Ale musíme povedať, že Natália popri tom ešte študuje. Jedno mi ostala. Čo ti vyšlo? A Natália študuje, keď sme sa mi rozprávali, povedali ste mi v Brne. Áno. Ako to teraz dáte dokopy, že ak sa začnú tréningy, uvoľnia sa bazény a začnete náhodou trénovať, tak... Tak, prestúpite do Brna, alebo... Nie, v Brne nemajú ženský tím, ale vždy sa to dá vyriešiť tak, že proste tréner vám pošle individuálny tréning, ktorý si odplavete a samozrejme treba prispôsobiť aj tú školu tomu, že určite čas musíte stráviť v tom klube a venovať sa tomu. A váš klubový tím je teda Slavia. Bratislavský. A koľko tímov je v lige? V ženskej kategórii 5. O, tak to vy sa poznáte už aj podľa rodného čísla. No, my sa poznáme aj z reprezentácie všetky. Takže vy ste všetky reprezentantky. V podstate áno. Natálka, no na olympiádu sa pôjde? Nevyšlo to? Vyšlo no, to? Možno v Paríži o 4 roky. No, tak budeme držať palce. Dúfame. Vek máte, že môžete ešte hrať stále. Ale viete, čo je super, palce, že sa nepotíte pri tom. To nie je pravda. Ja viem, ako to je. Mám no, kamarátov vodných polistov. My som sa myslel, že to je super sport. Pritom sa nespotíš si v bazéne. Hovorím, ale potom, keď vyjdem a sa sprchujem a idem domov, tak ešte 2 hodiny, že je to... To je to veľmi náročný šport. Akože my sa potíme, náročný. Len to nie je vidno. Takže ako pri každej fyzickej aktivite. Ja som plával, ja to poznám a my sme niekedy na pasienkoch trénovali tak, že dve drahy sme mali plavku. A zvyšní mali polisti, teda keď sa nám prelínali tréning. Mm-hmm. A my sme nadávali, že teda musíme, a to si používa ruky a nohy. A videl som, že vodní polisti 50-ky do pol pása a šlapali tam vodu. No. Tak si hovorím, dobre, že my môžeme ruky. To vyzeralo ako v delfináriu. Ja si pamätám tie tréningy. Ale zasa, aké majú postavičky chlapci? No najkrajšie. Naozaj. Gymnasti a vodní polisti rozhodne áno. A určite aj vodné polistky, ale to zistíme, až keď prídeme na zápas. Tak. Natália Pecková, reprezentantka Slovenskej republiky vo vodnom pole. Ďakujem.